priatelia, po týždni vás opäť vítame v našej Upper Room na online mládeži. Sme radi, že ste sa pridali a tak veríme, že spolu budeme môcť zažiť požehnanie. Budeme dnes pokračovať v tom, čo sme začali ako novú sériu o cirkvi. Budeme premýšľať o tom, čím žila prvá cirkev a čo je dôležité aj dnes pre nás. Dnes to bude konkrétne lámanie chleba, lebo to je to, na čom záležalo aj prvým kresťanom. Dnes to poznáme pod názvom, pod pojmom Večera Pánova. A nie je to veru veľmi ľahká téma, ale previesť nás ňou sa podujal Samuel Sabol z cirkevného zboru Marhaň. Piesňami nás dnes budú sprevádzať Maroš a Janka z cirkevného zboru Hanušovce nad Topľou, na čo sa teda veľmi tešíme. Tak vás možno aj chcem teraz tak požiadať, aby ste si našli chvíľku na to, aby ste ostali tak stíšení pri piesni aj pri Božom slove. Aby ste možno to, čím ste dnes žili, aby ste na chvíľu odložili a tak sa ponorili do toho, čo je pred nami. A aj z toho prijali Božie požehnanie. Tak ako dávaš nám,
milosti im dávaš, môj pohár preteká. Si lásky stroj, keď okol zúria búrky, keď sa zdá, že sa všetko kláti. Na teba upriem svoj zrak a viem, že zostanem stáť. Si mojou skalou, len v tebe som bezpečí a tebe dobrolečí. Si stále blízko nás. Nikto nevie dať nádej, tak ako dávaš nám. Len ty náš Boh, lúč svetla prenikne stále, keď chvíľa tmu odetá. My vnútro láme, keď okol zúria búrky, keď sa zdá, že sa všetko kláti. Na teba upriem svoj zrak a viem, že zostanem stáť. Si mojou skalou, len v tebe som bezpečí a tebe dobrolečí. Si stále blízko nám. Na teba upriem svoj zrak a viem, že zostanem stáť. Si mojou skalou, len v tebe som bezpečí a tebe dobrolečí. Si stále blízko nás. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem. Ja túžim stáť tam, kde ma chceš mať. Ja túžim ísť len pre teba žiť. Ja túžim viac, ja túžim viac. Ja túžim viac. Viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť. A tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť. Len pre teba žiť, ja túžim viac. Ja túžim viac. Viac ako dýchať vzduch, viac ako vidieť svet, viac ako život žiť. Viac než čokoľvek a tak ako plynie čas, chcem po tvojom boku stáť. Už nikdy viac nepôjdem späť tam, kde som bol. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť. Tam, kde ma chceš, tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť. Len pre teba žiť, ja túžim.
túžim viac. Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, môj Pán. Tebe nech je chvála, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, Tebe nech je chvála dnes, môj Pán. Ja túžim viac, viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť len pre teba žiť, ja túžim viac, ja túžim viac. Milí priatelia, milí mládežníci, začal by som túto tému takým malým sociálnym experimentom. Skúste niekedy, keď budete mať k tomu príležitosť, vyskúšať taký malý sociálny experiment. Ak sa vám dostane dieťa akýmkoľvek spôsobom do vašej opatery pod vašu zodpovednosť, skúste mu dať úlohu, aby vám nakreslilo strom. Je vysoko pravdepodobné, že ten obrázok bude vyzerať asi takto. Vodorovná čiara, nad ňou sa objaví nejaký kmeň, možno nejaké vetvičky. Skúste namietať, že to predsa nie je celý strom. Možno to dieťa potom pridá ešte nejaké listy, ale skúste aj potom oponovať, že to predsa nie je celý strom, to, čo vidíte, a je pravdepodobné, že to dieťa vám ešte dokreslí nejaké plody, možno nejakého ešte vtáčika na vetvičkách, ale ďalej v podstate už nemá čo pridať. Je veľmi pravdepodobné, že deti nenakreslia to skutočne dôležité. Nenakreslia korene. Deje sa tak ponajprv z dôvodu, že korene nie je bežne vidieť, sú pod zemou, a taktiež, že sa s nimi ako so súčasťou stromu často vôbec ani nepočíta. A napriek tomu sú korene nesmierne dôležité. Bez ich existencie nie je možná ani existencia samotného stromu. Strom taktiež nemá perspektívu ani vtedy, keď sú jeho korene rozložené len povrchne a nie do hĺbky. Vtedy ten strom žije len z toho povrchného a v tom prípade, že nie je dostatok vlahy, strom rýchlo usychá. Je tu niekedy v tom prípade aj iné nebezpečie, že ak príde silnejšia búrka alebo vietor, tak ten strom aj s tými plitkými koreňmi rýchlo padne a je mu koniec. Naopak, strom dobre a hlboko zakorenený má dostatok vlahy, života, stability v každom čase. Korene sú jednoducho veľmi dôležité. Sú tým, na čom všetko stojí a padá. V týchto dňoch sa v rámci našich online mládeží zaoberáme témami, čo je pre život cirkvi a duchovný život veriaceho človeka skutočne nevyhnutné a dôležité. Na čom stojí a padá životaschopnosť a zmysel viery. Hovoríme o takých štyroch pilieroch, na ktorých stojí môj a tvoj duchovný život, ako aj život celého kresťanského spoločenstva. Čo predstavujú tieto štyri korene, ktoré nachádzame v skutkoch v 2. kapitole, ktoré sú tak potrebné a nevyhnutné pre význam cirkvi a môj osobný duchovný život? Dnes sa chceme zaoberať sviatosťou Večere Pánovej. Prečo je ona tak skutočne dôležitá pre môj duchovný život viery? Prečo je ona tak dôležitá pre život viery spoločenstva? Prečo je dôležitá v mojom živote, v tom, ako ja vnímam svojho Boha? Keby možno niekto skúsil podobný sociálny experiment na nás, ako bol spomínaný v úvode, ako by dopadol pri tejto téme? Dostali by sme zadanie nakresli Večeru Pánovu. Čo by bolo na tvojom obrázku? Vidíme a nachádzame v tomto sviatostnom Božom dare to, čo je skutočne dôležité a podstatné.
Určite si pamätáte z konfirmačných čias takú otázku, čo je viditeľným znamením pri Večeri Pánovej. Utkvela mi v pamäti taká nezabudnutelná odpoveď jedného konfirmanda, ktorý počas konfirmačnej slávnosti, počas skúšky, na túto odpoveď kňazovi odpovedal, že viditeľným znamením pri Večeri Pánovej je oltár. Ten chlapec by zrejme pri zadaní tejto úlohy nakreslil na svoj papier oltár. My vieme, že správna odpoveď znie chlieb a víno. Nakreslili by sme pri téme Večera Pánova na papier chlieb a víno? Alebo nakreslili by sme ešte prisluhujúceho kňaza či spolukľačiacich ľudí? Zámerne vediem nás týmto smerom, v tomto zamýšľaní sa, aby sme si predsa len uvedomili, že možno niekedy v našom duchovnom živote príliš hľadíme a vnímame našimi očami, zmyslami, ale málo hľadíme a vnímame vieru. V jednej knihe som čítal takú peknú myšlienku, že je to najväčšie a najdôležitejšie v našom živote. Tie najdôležitejšie veci sú pre nás, našim očiam a zmyslom skryté, ale vierou zjavné. A práve pri Večeri Pánovej je najdôležitejší ten vnútorný postoj viery, čo vnímam a vidím svojou vierou, že sa pri mne a pri mojich bratoch a sestrách v tejto udalosti deje. Čo nám to prináša mne osobne aj ako spoločenstvu celému. Samotné písmo nás pri Večeri Pánovej učí nevidieť len spomínaný kmeň stromu s vetvičkami, listami a nejakým ovocím. Ale predovšetkým ten koreň, ktorý nemožno vnímať fyzickým zrakom, zmyslami. Ale písmo nás chce viesť do hĺbky, aby sme vnímali to, z čoho skutočne pramení milosť, požehnanie a význam Večere Pánovej pre náš život. A tak čo nám samotné písmo dáva pred náš duchovný zrak viery pri Večeri Pánovej za skutočne dôležité? Pán Ježiš Kristus, keď stoloval so svojimi učeníkmi, lámal chlieb a držal kalich a povedal: "To čiňte na moju pamiatku." My sme zvyknutí z bežného života uctiť si pamiatku a spomínať na nejakého významného človeka, možno minutou ticha alebo kladením vencov a zapaľovaním sviečok pri ich hroboch, pamätníkoch, doprevádzať to nejakou slávnostnou hudbou, spevom či pompeznými príhovormi. Ale to nie je to, k čomu nás chce Pán Ježiš Kristus v týchto slovách naviesť. Takýto spôsob pamiatky, spomínania nás totiž navádza na veci minulé, ktoré sa udiali kedysi v minulosti a nemajú už nejaký zásadný vplyv na to, čo sa deje v našom živote dnes. Sviatosť Večere Pánovej nás totiž nevedie len do minulosti, k spomienke na to, čo Pán Ježiš Kristus pre nás urobil, ale aj k pripomienke toho, že ten čin spásy, ktorý pre nás spravil, prisvojenia si milosti hriešnemu človeku, je rovnako aktuálny a pôsobný aj dnes. Dokáže aj dnes zmeniť životy ľudí. Vo Večeri Pánovej sa preto pre teba aj pre mňa stretáva minulé, prítomné aj budúce. Pri spoločenstve okolo stola si nielen pripomíname ten milostivý čin spásy Pána Ježiša Krista pre môj a tvoj život viery, ale uvedomujeme si, že je to aktuálne aj dnes a zažívame skutočné spoločenstvo so živým prítomným Kristom, ktorého čin spásy je zachraňujúci a omilosťujúci aj dnes, ktorý má moc meniť životy ľudí s otvorenými srdciami v ústretí lepšej budúcnosti večného života. Je preto dôležité, aby keď nám Pán Ježiš Kristus hovorí: "To čiňte na moju pamiatku," sme nevnímali ten vzácny čas len ako obyčajnú pietnú spomienku na to, čo bolo kedysi, čo bolo minule, ale ako udalosť veľmi aktuálnu a schopnú meniť aj môj osobný život viery, s ktorou do tohto spoločenstva, v ktorom sa nachádzam, pred Božiu tvár pristupujem. Pán Ježiš Kristus nás pri ustanovení Večeri Pánovej učí a uisťuje aj o tom,
že je tam reálne, skutočne prítomný. Svojim učeníkom hovorí, toto je moje telo, toto je moja krv. Možno je taká otázka, akú máš ty s týmto v svojom živote viery skúsenosť. Keď pristupuješ k stolu Pánovmu, uvedomuješ si tú skutočnosť, že sa skutočne stretávaš so živým a prítomným Kristom pod spôsobom posväteného chleba a posväteného vína. Keby sme sa vrátili k tej úlohe v úvode spomínanej, vyskytol by sa v tej tvojej kresbe večere Pánovej aj prítomný, známy, stolujúci Kristus. Myslím si osobne, že určite vtedy áno, keď dokážeš zavrieť svoje oči, prestaneš používať len svoj fyzický zrak a budeš sa na túto skutočnosť dívať očami viery. Vtedy vidíš skutočne viac a vidíš to skutočne podstatné. Spoločenstvo so živým Kristom. Možno takému vonkajšiemu pozorovateľovi zo sekulárneho sveta, ale aj kresťanovi, ktorý tento čas vníma len zrakom a fyzickými zmyslami, sa toto všetko môže zdať absurdné. Veď je tam s nami len obyčajný kus chleba a vína, akýže prítomný Kristus. A práve pohľadom viery dokážeme vnímať a cítiť nový obsah, ktorý nám Pán Ježiš v prijímaní pod spôsobom posväteného chleba a vína dáva. Použijem taký príklad s 50-eurovou bankovkou. 50-eurová bankovka je v podstate len kuskom farby, kus papiera nejakého pozlátka. Produkt špeciálne prispôsobenej tlačiarne. Jej výrobná hodnota môže predstavovať pár centov na najvyš eur. Napriek tomu by ste neboli schopní túto 50-eurovú bankovku len tak jednoducho zahodiť niekam ako nejakú krabičku zápaliek, ktorá možno predstavuje jej výrobnú hodnotu. Ale vy viete, že týmto kuskom papiera, touto 50-eurovou bankovkou, by ste si tých krabičiek so zápalkami boli schopní kúpiť ďalších 50. Určitým procesom v našom štáte, rozhodnutiam a konaniam bolo rozhodnuté, že tento kus papiera má hodnotu, ktorá vám zabezpečí 50 zápalkových krabičiek. A vy v tom predsa len nedokážete vnímať len kus obyčajného papiera, ktorý by ste len tak, kde si zahodili. Ale naopak, keď sa niekedy stane, že si tú 50-eurovú bankovku by ste niekde vložili do vrecka, alebo by ste ju nechtiac vyprali, alebo vyhodili s ostatnými papiermi vo vrecku, tak myslím si, že veľmi dlhý čas by to aj vás, aj mňa mrzelo. Lebo viete a ste si vedomí toho, akú hodnotu to pre váš život predstavuje, čo vám to do vášho života môže dať a priniesť. A Pán Ježiš Kristus v procese ustanovenia Večery Pánovej a svojim činom spásy naplňa podľa vlastných slov ten chlieb a víno úplne novým obsahom. Dáva im novú hodnotu. Možno niekto v tom môže skutočne vidieť len kus chleba a vína. Ale ten, kto sa na to dokáže pozerať tými očami viery, v tom nielen vidí, ale aj cíti Kristovu prítomnosť. A kto ju cíti, ten sa jej prirodzene nechce ani vzdať. Lebo vie, akú veľkú hodnotu má táto Kristova prítomnosť, Božia blízkosť v jeho živote viery. Skúsme preto myslieť, keď budeme pristupovať k Večeri Pánovej, na to a nezabúdať na to, že prichádzame do spoločenstva so skutočným a živým Ježišom Kristom. V písme sa ešte dozvedáme slovami apoštola Pavla o Večeri Pánovej aj to, že dôležitou takou súčasťou pri Večeri Pánovej je aj seba skúmanie sa. Ak si skutočne uvedomujem, že prichádzam do spoločenstva so živým Ježišom Kristom, tak prirodzene mi ani nemôže byť jedno, ako do tejto jeho blízkosti prichádzam. Ak prichádzam do blízkosti niekoho, nejakého človeka, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý, nie je mi predsa jedno, ako k nemu prichádzam. Ak niekto z vás mal alebo má záujem o nejakého chlapca alebo dievča, tak neprišiel alebo nepríde na to prvé rande rovnaký ako všedné dni. Vníma ten deň ako deň špeciálny pre jeho život. Ak by vás pozval
prezident republiky k sebe do svojho paláca, nebude vám jedno, aký k nemu prídete, lebo viete, že ide o dôležitú osobu. Ani pri štátniciach si nedovolíte prísť hociako, lebo viete, že ide o docela vážnu a dôležitú chvíľu pre váš život. Vo Večeri Pánovej sa nám viditeľným spôsobom zvestuje odpustenie hriechov všetkým úprimne sa kajúcim veriacim ľuďom. A to je v skutku, keď si to človek uvedomuje, vzácny okamih, najdôležitejšia skutočnosť pre život veriaceho človeka. Vo Večeri Pánovej sa stretávame so skutočne a opravdivo živým Kristom. Nie je jedno, či prichádzame pred Neho s kajúcim alebo nekajúcim srdcom. Apoštol Pavol si to veľmi dobre uvedomuje a preto hovorí kresťanom v Korinte. Skúmaj sa teda človeče, a tak jedz z chleba a pí z kalicha. Lebo kto nehodne je a pije, odsúdenie si je a pije, lebo nerozoznáva telo Pánovo. A myslím si, že aj naši predkovia si možno trochu lepšie túto skutočnosť uvedomovali. Možno sa aj viac na túto chvíľu vnútorne pripravovali. Možno ste to niekedy zažili aj vy vo vašej rodine, od vašich starých rodičov alebo rodičov, že pred tým, ako pred Božiu tvár pristupovali, sa navzájom v rodine a v svojom okolí zmierili a odpúšťali si navzájom. Je dobré, ak sa dokážeme vnútorne skúmať a pripravovať na stretnutie s Kristom. A je dobré, ak dokážeme prísť za osobou, ktorá nám ublížila a povedať jej, odpúšťam ti, alebo prísť za osobou, ktorej sme my sami ublížili a povedať jej, odpusť mi, mrzí ma to, že som ti ublížil. Aj preto je Večera Pánova pre veriaceho človeka, ale aj pre celé kresťanské spoločenstvo v cirkvi tak skutočne nesmierne dôležitá. Preto zotrvala rana cirkev na lámaní chleba, ako to čítame v skutkoch. Poznávajúc v nej veľkú Božiu nezaslúženú milosť, ktorá je viditeľne zvestovaná, vedie nás k vnútornému sebaskúmaniu, k takému úprimnému pokániu a k náprave nášho života. Skúste si všimnúť, že spoločenstvo cirkvi a cirkevné zbory vždy rástli vtedy, keď sa v pokáni dokázali skúmať, lebo pochopili, že same si nepomôžu a svoju silu môžu nachádzať jedine v Bohu. Apoštol Pavol to pochopil veľmi dobre. On vyznáva, že Božia moc sa pri ňom v slabosti dokonáva. A hovorí ďalej, najradšej sa teda budem chváliť slabosťami, aby prebývala vo mne moc Kristova. A to je dôležité pre každého jedného z nás. Aj ja, aj ty môžeme vtedy duchovne rásť. Aj naše spoločenstva môžu vtedy rásť, keď sa dokážeme vnútorne skúmať a vyznávať svoje slabosti Pánu Bohu. Na záver by som chcel podotknúť ešte jeden taký dôležitý dôvod, ktorý vychádza z písma a života ranej cirkvi, prečo ona zotrvávala na lámaní chleba a prečo je Večera Pánova jedným z nevyhnutných pilierov cirkvi. Večera Pánova totiž nie je len môjim osobným aktom viery, ale je to radosnou udalosťou celého spoločenstva, ktoré k stolu Pánovmu prichádza. Večera Pánova nesie aj označenie Eucharistia z gréckého slova Eucharistein, čo v preklade znamená vďačnosť, vyjadrenie a vzdávanie vďaky spoločenstva, ďakovanie za to, čo prijíma. Sám Pán Ježiš Kristus bol v tom veľkým príkladom, keď sa v písme píše, že pri lámaní chleba dobrorečil. Zároveň tým plurálom, ktoré tam čítame, za vás sa vydáva, za vás sa vylieva, nás vedie k tomu, že pred Pánom Bohom nestojíme len ako jednotlivci, ale ako jedno telo Kristovo. Jedna cirkev, jedno spoločenstvo hriešných veriacich ľudí, ktorí stoja vedľa seba v úplne rovnakej situácii a rovnako potrebujú odpustenie hriechov. Rovnako potrebujú potešenie z Božej milosti. A úprimne vám musím zo svojho života povedať, že v mojom živote viery som pri Večeri Pánovej veľmi dlho vnímal len ten individuálny rozmer. Ja a Pán Boh. Len ja a On. Moje hriechy a Jeho milosť pre mňa. Nevnímal som,
akú to má veľkú váhu, keď pri stole pánovom kľačím s mojimi bratmi a sestrami. Že my tam spoločne ako Božia rodina, jedno telo Kristovo, ako jedno spoločenstvo s našim Bohom, vytvárame spoločenstvo okolo stola, ku ktorému nás sám Pán Boh pozýva a hostí. Český psychológ, lekár a teológ Max Kašparu vyslovil taký jeden krásny obraz, ktorý sa mi veľmi páči a rád ho používa. A on hovorí, citujem, keby ti niekto položil otázku, ktorý kus nábytku je najdôležitejší, správna odpoveď je stôl. Posteľ a televízor sú tiež dobré, aj skrine a stoličky treba, ale stôl je kráľom nábytku. Tým, čím je v cirkvi oltár, pri ktorom sa schádza spoločenstvo kresťanov, tým je v rodine stôl. Miesto spoločného stretávania. Je to taký krásny obraz, ktorý nám ponúka širší význam stola v našich rodinách, ale aj význam stola pánovho v tej Božej rodine. Že ten stôl nie je len miestom jedenia a pitia, ale miestom a stelesnením spoločenstva, kde môžeme spoločne vzájomne komunikovať, zdieľať sa a predovšetkým sa z tohto spoločenstva radovať. A tak si smieme uvedomovať, že večera pánova a stôl, ku ktorému sme pozývaní, je miestom jednoty a takej vzájomnej radosti z toho nezaslúženého a prijatého. Pán Ježiš Kristus nás zhromažďuje k oslave. Zhromažďuje nás k vzájomnej radosti z odpustenia našich hriechov. Spája nás okolo svojho stola. Vytvára medzi nami jednotu. A prví kresťania si toho boli veľmi dobre vedomi. Vnímali tento rozmer vzájomného spoločenstva v jednote. Preto aj v knihe 12 apoštolov Didache, ktorá hovorí o živote prvotnej cirkvi, sa píše o zhromaždení v radosti a vďake. Píše sa tam, zhromaždite sa, lamte chlieb a ďakujte. Ale badáme v tejto knihe aj iný rozmer spoločenstva v jednote. A mne sa veľmi páči taký ten obraz, ktorý tam je, obraz jednoty v Kristovi pri jeho stole, ktoré používali raní kresťania, keď pri slavení Večere Pánovej v modlitbe vyznávali. Ako tento rozlomený chlieb, roztrusený po horách a zhromaždený stal sa jedno, tak nech sa zhromaždí tvoja cirkev. A tak teraz na záver sa pýtam, keby si dostal tú spomínanú úlohu nakresliť Večeru Pánovu, čo by bolo vyobrazené na kresbe s témou Večera Pánova na tvojom papieri? Budeš registrovať len to, čo je tvojmu zraku a zmyslom známe, alebo by si pridal to, čo dokážeš vnímať jedine vieru, čo ti Pán Boh dáva na tvoje srdce? Ak dokážeš v tejto udalosti, v tomto čase milosti pri stole pánovom vnímať ten aktuálny rozmer pre svoj život, tak vtedy je to nielen spomienka pre teba na čosi minule, ale dokážeš vnímať spoločenstvo s Kristom. Dokážeš vnímať moment a príležitosť k svojmu vnútornému skúmaniu a pokániu. Dokážeš vnímať rozmer radostného spoločenstva vytvárajúceho jednotu s Kristom. A vtedy si našiel a vidíš, vnímaš zrakom viery to, čo je skutočne podstatné a dôležité vo sviatosti Večere Pánovej pre tvoj osobný život viery, ale aj pre život viery celého spoločenstva kresťanskej cirkvi. A tak nezabudnime, že to skutočne najdôležitejšie pre náš život viery dokážeme vnímať jedine vieru. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Trojediný Bože, Otče, Synu i Duchu Svätý, ďakujeme Ti, že si Boh, ktorý chce vytvárať spoločenstvo s nami. Ďakujeme, že Ty nevytváraš len spoločenstvo s nami ako individuálnymi bytostiami, ale predovšetkým ako spoločenstvo ľudí, ktorí sa nachádzajú v rovnakej situácii, sú v rovnakom stave hriešnosti a potrebujú Tvoju milosť pre svoj život viery. Chceme ťa prosiť, aby sme dokázali vnímať vážnosť toho, čo nám
Večeri Pánovej pre náš život viery dávaš. Aby sme dokázali v svojom živote viery sa na to aj patrične pripravovať, nepohrdať týmito darmi. Aby sme si dokázali uvedomovať, že Ty si vo Večeri Pánovej skutočne medzi nami prítomný pod spôsobom posveteného chleba a vína. Chceme ťa prosiť, aby sme aj my z toho spoločenstva mali skutočne veľkú radosť. Prosíme ťa, aby toto spoločenstvo s Tebou nás vnútorne budovalo. Aby sme dokázali ako jednotlivci vo viere, ale aj spoločenstva, naše cirkevné zbory, skutočne duchovne rásť. Veríme, že Sviatosť Večere Pánovej, ktorú si nám dal ako svoj dar, má túto moc v našom živote. Dávaj nám jej vnímať, jej dôležité miesto v živote cirkvi i v našom živote. Za všetko, čo si pre nás vykonal, ti v mene Pána Ježiša Krista z úprimného srdca ďakujeme. Amen. V prúde tvojej rieky nádejný smiem byť. Často bol som sporný, nestúžim s tebou ísť. Rúže trhať chcel som, no trňa necítiť. Vzácny poklad vlastniť, no cenu neplatiť. Prúde tvojej rieky, smiem ma nežiť. Prúde tvojej lásky, viem dušu položiť. Otca nevidím, otci cítim chvál. Prúde tvojej rieky, ťa čakám rád. Prúde tvojej rieky, nádejný smiem byť. Často bol som sporný, nestúžim s tebou ísť. Bránil som sa rana, márny viedol boj. Dnes teba, Pane, čakám, v tebe pomoc mám. Prúde tvojej rieky, smiem ma nežiť. Prúde tvojej lásky, viem dušu položiť. Otca nevidím, otci cítim chvál. Prúde tvojej rieky, ťa čakám rád. Prúde tvojej rieky, smiem ma nežiť. Prúde tvojej lásky, viem dušu položiť. Otca nevidím, otci cítim chvál. Prúde tvojej rieky, ťa čakám rád. Keď všetko vo mne suché, toto je modlitba v mojom hlade, Bohu ona sicuje. Toto je modlitba v mojom slabosti a bolesti. Viera na zlato dokázaná je, pamäť mi očistí ma. Chválu ti vzdám, chválu ti vzdám, nezastaví ma v tom žiadna zbraň. Tešiť sa chcem, prehlasujem, budem o víťazom neprítomný. Toto je modlitba v boji, víťazstvo už prichádza. S Kristom som mocný a silu v ňom mám, na jeho sľubom budem stáť. Chválu ti vzdám, chválu ti vzdám, nezastaví ma v tomu žiadna zbraň. Tešiť sa chcem,
prehlasujem, budem aj víťazom neprítomným. Každý môj deň a v každej chvíli Ty si stále Boh, mocný a živý, len Ty. Len Ty si Boh, hodný chvály. Každý môj deň a v každej chvíli Ty si stále Boh, mocný a živý, len Ty. Len Ty si Boh, hodný chvály. Každý môj deň a v každej chvíli Ty si stále Boh, mocný a živý, len Ty. Len Ty si Boh, on mi chváli. Každý môj deň a v každej chvíli Ty si stále Boh, mocný a živý, len Ty. Si Boh, hodný chvály. Chválu Ti vzdám, chválu Ti vzdám, nezastaví ma v tom už žiadna zbraň. Tešiť sa chcem, prehlasujem, budem o víťazom neprítomný. Toto je modlitba v žatve, keď priazeň v tvojich očiach mám. Ty mnoho mi dávaš a naplňaš ma, ja túžim ďalej to dávať. Tak veríme, že aj čas strávený dnes pri téme, pri zamyslení, pri piesňach bol pre vás požehnaním a že vám priniesol niečo dobré do vášho vzťahu s Pánom Bohom. A pozývame vás aj o týždeň sa pridať, keď budeme premýšľať o ďalšej dôležitej téme, a to je modlitba. Tak sa tešíme na to, že sa opäť budeme môcť takto stretnúť aj v tomto virtuálnom online priestore. A dovtedy vám prajeme, aby ste prežili požehnané dni v tomto týždni, aby vás Pán Boh chránil, sprevádzal a viedol svojim Svätým Duchom. Pán Boh s vami.